Ideme kúpiť skin na Crowa a nie hociaký skin. Všetky tieto skiny až po tento máme. Chýbajú nám 3. A teraz ideme kúpiť jeden z týchto skinov. A ideme losovať. Medzi skinom týmto to je ako Moon Garden Crow alebo Phoenix Crowom. Takže ja som asi za Phoenix Crowa. Dobre. Takže ideme na to. Klikáme. Oh my god. Kamo. On sa tam točí U-I-I-A-I-O. Toto je brutálny skin. A ten si hneď odklipneme. Toľko. A tá player. A tie piny, kamo. Ja si myslím, že tu player ikonu by sme si mali aj hneď po videu nastaviť. A tak, dáme si jednu hru za tohoto Crowa. Sice máme dosť vysoký rang a neviem, či sa nám to zrovna podarí na knockoutách teraz, ale môžeme to skúsiť. Budem sa snažiť. Najviac ako viem. A ak vyhrám, tak asi odpadnem. Ty odpadneš, ok. Takže ideme na to. Takže sme tu s taký kamo. Čo, ja som sa asi nejako nesústredil, mám pocit. Ale to, ten Spike na tom není nejako... Ty vole. Toto není dobré. Kamo, má 2 hity. No tak to sme v prdeli. Celkom ako... Ja som raz trafil. No, tak to sme v prdeli. Tak prvá hra nevyšla najlepšie, čo ukazujeme za Crowa, ale tak... Teraz je proste tier 40. Čiže keď dá proste max tier dať, tak to je... Takže je to ľahké, ale... Ľahké? Čo hovoríš? Ale proste zase nie sme najlepší hráči, takže ako Jakub Destra, tak oni to dávajú. Ale my to dáme. No, zrovna túto hru nedáme a ja si naozaj idem odpadnúť. Santa! Santa! Santo! Co je vám? Čo tam aj v tom videu? Pre dnešné video končíme a dajte like a odber a my sa s vami lúčime.